Vítajte ľudia pri novom videjku. Ideme hrať dneska Rivals. Aj minulé video sme hrali Rivals, ale teraz to ideme trošku, že dáme si tak 2 kusy. Alebo neviem koľko. Takže, ok, dáme 1 versus 1, potom 2 v 2. Alebo idem sa pozrieť, že či to nie sú nejaké dobré zbranie, že by som si mohol kúpiť. Prečo mám to fotám sem? Neviem, ja už som sa teleportnul, nevadí. Pripojte sa na toto. No niekto tam poďte už. To sa zruší, podľa mňa. Áno, zruší to. No, som vedel. Ale ja sa tu zatiaľ pozriem, či nie sú nejaké dobré zbranie. To sú drahé zbranie. Zbytočne. Si chcem vyskúšať, čo hrať. No okej, už ideme. Takže za pár sekúnd už ideme hrať a dáme, viete, akú mapku teraz môžeme dať. Môžeme dať teraz napríklad túto mapku. Túto budeme mať mapku. Typujem. Prečo tú komu? No nevadí. Toto video si dáme také, že nemôžem používať RPGčko. Lebo s RPGčkom to by bolo až moc ľahké. Lebo ja viem dosť dobre na RPGčku, že proste, no neviem, lebo na tejto aréne by bola najlepšia táto zbraň, podľa mňa. Sa niekde skrýva. Tam je. Ja som ho videl. Bojí sa. Ideme hore. Takže ešte sme ho nedali dole, ale že za chvíľku možno dáme dole, lebo ja som utekol, lebo chvíľku som nehral, no. Odkiaľ mi stranu tam je? Aha, tam bol. Ok, ale furt platí to, že nemôžeme používať RPGčko. On má medkit, no nič. Medkit je veľmi dobrý. Ona vybil na 1 ranu, no nič. So snajperkou. Máme tuto hore. Hore tu ideme. Zvíral som. Ale nemôžem to zase používať, to je blbé trošku. Knajpu si dám. Knajp ja moc nepoužívam, ale niekedy na blízko ho používam. Že keď sme proste blízko, tak ho používam. Na 1 ranu zase. Snajpka je tiež dobré na 1 rany. Tu mi je na nič táto zbraň tu, tá flare guna. Aj toto mi tu je na nič, lebo to je veľké. Ale nevadí. Odkiaľ na mňa strieľa? Poďme zistíme. Tam, ja som ho videl na poslednú chvíľu.
Ja už by som si tak chcel do toho RPGčka, lebo bez RPGčka moc nie som dobrý, vidíte. A mal som streluk. Tak si to pozriem. No míšim. Teraz som ho tam videl. Tam bolo také veľké. No dobré ľudia, tak dávajte na toto video like a odber a čau. A čau. Počkajte. Čau. A dajte like a odber.